Ahojte, moje meno je Tomáš Zamutovský a som amatérsky tenisový hráč. S tenisom som začal až v dospelosti, ale keďže sa riadím heslom nikdy nie je neskoro, snažím sa každý deň zlepšovať. Tenis ma pohltil až natoľko, že mám vlastný vypletací stroj, tenisové dielo a v podstate odkedy som začal hrávať, tak žijem pre tenis. Aj keď možno nedosiahnem level profesionálnych hráčov ako je Nadal alebo Federer, stále môžem urobiť jednu vec. Môžem skúsiť dosiahnuť môj maximálny potenciál. Ako? Nie je žiadna iná cesta, len tvrdý tréning. Vamos! Ako ste mohli vidieť v tejto ukážke, tenis pre mňa znamená naozaj veľa. Keďže som nikdy nemal šancu stať sa profesionálnym športovcom, svoje sny si plním teraz, už ako dospelý človek. Tenisom naozaj žijem, mám dokonca svoj vlastný tenisový kanál, kde dokumentujem svoju tenisovú cestu a zdieľam ju s ďalšími tenisovými nadšencami ako som ja. Vďaka podpore Nike Fondu pre budúcnosť športu by som chcel naďalej posúvať svoje limity a peniaze by som využil na tréningové jednotky, pomôcky, účasť na turnajoch, alebo by som si splnil svoj veľký sen a zúčastnil by som sa tréningového kempu v zahraničí v akadémii Patrika Moratoglu. Ďakujem.